It's Lillard. He got the shot. Ahojte, čaute, vítam vás v najnovšej a poslednej epizóde Buzzer Beater. Posledná iba The Streets, uvidíme, ako budeme pokračovať. K tomu sa samozrejme dneska dostaneme. Každopádne teším sa, že sme sa opäť stretli, pretože NBA má za sebou druhé najkrajšie obdobie po playoff a síce free agency market, alebo nejak tak. A samozrejme nemôže tu chýbať dneska ani Tomáš Prokop, takže Tomáš, ahoj, vítaj. Ahoj. A ako sa máš? Tak busy. Už odpočítam ani do dovolenky. Áno, hej, to asi všetci, ale to už tak od januára. Čiže vlastne to odpočítavanie sa blíži ku koncu. No, ale v prvom rade by sme sa chceli dneska pozrieť hlavne na trady, lebo neviem, či ste zachytili niektorí, ktorí nasledujete cez YouTube, tak 2 epizódy vyšli aj ako audio, čo sme nahrali s Tomášom, čiže môžete nás aj tam si vypočuť spätne. Mali sme ku finále celkom družnú debatu a samozrejme myslím, že aj pred playoff bola, čiže to si môžete pozrieť. Každopádne z The Streets vlastne je toto posledná epizóda. Uvidíme ešte, ako budeme pokračovať. Chceli by sme možno, že aby sa to podarilo aj na video, ale aj to stojí nejaké peniaze, čiže každopádne určite, že ďakujeme Streets, že vôbec do tohto projektu išli a myslím si, že sme aj získali aj nových fanúšikov v Československu a my sa budeme snažiť prísť na to, ako vlastne ponechať nejak tento formát a prinašať mám informácie z NBA, keď to dáme dokopy. Počúva nás okolo 7,000 ľudí, keď dáme dokopy YouTube aj všetky platformy, čiže to myslím si, že na NBA, čo nie je úplne najpopulárnejší šport, u nás veľmi pekné číslo. Áno, a minimálne nejakej audio forme to chceme zachovať. Áno, minimálne audio by malo byť. No, dobre, takže to boli organizačné veci, ešte vlastne jedna, The Streets, ešte posledná reklama môže byť, choďte kľudne na ich stránky, majú tam celkom pekné zľavy, aj nejaké nové veci, čiže ja si myslím, že určite si tam niečo nájdete, keď chcete byť pekný na leto a tak všeobecne, čiže nová sezóna ide, čiže mladí basketbalisti nejaké boty kúpiť, ktoré vám prinesú šťastie pod deravými košmi. Dobre, poďme na to. No, Tomáš, udiali sa veci, niektoré týmy idú celkom že aktívne, niektoré nejdu nejak. Ja by som možno, že začal pri zaujímavom týme a mňa ako prvé napadla Oklahoma City Thunder, ktorí vlastne ešte predtým, ako vlastne sa otvoril trh, vymenili Josha Giddeyho za Alexa Carusa, nášho GOATA, čo si myslím, že je úplne že skvelý ťah. A zároveň podpísali na nevôľu Knicks podpísali Hartensteina, čiže možno, že to môže byť ten big man, o ktorom sa hovorilo, že im chýba po minulé roky, čiže vlastne teraz tá základná zostava vyzerá SGA, Luguentz Dort, Hartenstein, Jalen Williams a Chet Holmgren. Teda vlastne Carusa som tam chcel dať, myslím, že na miesto Dorta asi by tam išiel, aj keď uvidíme, ale myslím si, že značné posilnenie a teraz, keby som sa len na to v tejto chvíli mal pozrieť, tak OKC môžu byť contender už budúci rok. Áno, určite sú to tie moves, po ktorých sme volali už minulú sezónu, že mohli ísť do nich all in, tak teraz to spravili presne to, na čo to na aké posty to potrebujú. Proste Caruso je jeden najlepší on-ball defenderov, že proste oni ho potrebujú hlavne na obranu a potrebujú toho vysokého hráča, lebo predsa len Hartenstein má aj tie kila navyše a v tom playoff Knicks bol skvelý. Akože bol skvelý, úplne vyvratil to, že hovorí, že je slabý v defenzíve, že je to čisto ofenzívny pivot. To sa proste nepotvrdilo a akože z hľadiska Knicks som smutný, ale z hľadiska OKC je to super ťah, lebo proste ponúkli mu tie peniaze, ktoré mu ponúkali Knicks na 4 roky, tak oni mu dali na 3 roky, čiže možno mierne ho preplatili, ale oni sú v obrovskej výhode, že ešte stále ten minimálne rok tí hráči s výnimkou SGA budú na tých nováčikovských kontraktov, respektíve ešte im nepôjdu tie veľké kontrakty, ktoré ich čakajú. A sú v super manevracej pozícii, lebo napríklad čo sa týka Dorta, tak podľa mňa to bude pre nich hráč, ktorého budú chcieť posunúť, vieš, lebo proste ako dobre Dort je možno vyhrať viac loptov ako Caruso. Caruso je skôr taký spot-up shooter, keď vie, že pridáš niekde do rohu trojky a tam vie vystreliť, vniknúť a Dort možno viac potrebuje trochu loptu a je taký nevyspytateľný, ako tam je tomu Marcus Smart, ale zase je to perfektný obranca, čiže vlastne buď si nechajú ten luxus, že budú mať 2 takých hráčov, ale Jay Williams je tiež veľmi dobrý obranca, SGA tiež nie zaostáva v obrane.
alebo potom vymenia s nejakým píkom, že ešte môžu sa cez sezónu ešte posilniť. Čiže podľa mňa jasný kontender v západnej konferencii a minimálne top 2, top 3 tým a uvidíme, jak to dokážu aj v playoff. Áno, no už by to mohlo byť tu, čo hovoríme, že postupne čo to tie roky budovali a čo mali milión pikov a takto, tak teraz už to začína fakt, že vyzerať, že už sú v tej endgame vo finálnej fáze. Čiže uvidíme, akože za mňa fakt, že veľmi zaujímavý. No, potom asi najzaujímavejšie meno, teda no, jedno z najzaujímavejších, určite hlavne aj kvôli tomu, že aký príbeh je za tým, Klay Thompson, vlastne končí dynastia Golden State Warriors je už vlastne minulosťou, pretože Splash Brothers sa rozdelili a Klay Thompson podpísal Dallasu. Podpísal to na 50 mega za 3 roky, Lakers mu ponúkali 80 mega na 4 roky. Akože je to zaujímavé na zamyslenie určite, keďže on vyrastal ako Lakers fan, jeho otec vyhral 2 tituly z Lakers a tiež som čítal nejaké vyjadrenie, že je sklamaný z toho, že tam nešiel, ale niečo za tým určite bude. 80 mega na 4 roky versus 50 mega na 3 roky. Určite aj dobrý point som čítal na Twitteri, že vlastne tie dane sú predsa len iné v Texase a iné v Kalifornii, čiže možno, že aj to mohlo zavážiť, ale podľa mňa išiel hlavne kvôli tomu, že nechcem povedať, že s LeBronom v týme je byť toxické, ale asi sám vidí, že to Lakers nie je úplne že robia divné moves a ten Dallas túto sezónu dali v finále, potrebovali sa posilniť, čiže opäť tam Luka, Kyrie, Klay, PJ Washington, Gafford by mohla byť tá základná peťka. Poviem to tak, že k 3 klubom sa možno vyjadrím, lebo je to o 3 kluboch. Najprv by som začal od toho Dallasu, že pre mňa akože bola to dobrá posila pre Dallas, ale na druhej strane stratili aj Derricka Jonesa Jr. aj stratili aj Josha Greena, ktorí sú tie atletické krídla, ktoré ich tiež posunuli do toho finále. Jasné, že tam im chýbal proste ďalšia strela, že vlastne Kyrie mu keď nešlo a Luka bol osamotený, tak proste verili v to, že chcú priniesť strelca. Klay tým strelcom je, aj keď možno v Golden State mu to ko konci nešlo a predsa len stratil už krok, ale veľmi bude záležať, akú rolu zoberie. Vieš, keď zoberie, lebo on bol v Golden State zvyknutý na to, že na ňoho hrali akcie, vieš, že proste v Dallase to tak nebude, že v Dallase sú tie akcie hrané na Luku a na Kyrieho a on bude veľakrát stať iba v rohu, vieš, a čakať na nejakú loptu. Asi je s tým uzrozumený. Vôbec sa mu nečudujem, že uprednosťou Dallas pred Lakers, lebo chce hrať ešte o titul, chce hrať v Lakers, proste je ten shiny business a tieto veci, že to je fajn, ale podľa mňa Lakers sú bordel. A áno, predala sa dobrá posila, uvidíme, či to bude taká, lebo zase keď si to zoberieš, tak ten západ bude ešte silnejší, že aj tie mladé týmy ako OKC, Minnesota sú o rok skúsenejšie tým playoff runom, vedia, čo majú proste zlepšiť. Čiže to bude možno ďalší problém. Uvidíme, čo Luka teraz hral olympijskú kvalifikáciu. Som pozeral včera zápas, tak dostali strašne na prdel od Chorvátska a dosť na ňom bolo vidieť, že tiež by som bol asi radšej, keby si dal úplnú pauzu, ale chce bojať za Slovensko, asi teraz sú už dan, keď prehrali s Chorvátmi, lebo ešte sú len Gréci v tej kvalifikačnej skupine. A predala dobre. Čo sa týka Golden State, ja ten tým absolútne nechápem, čo teraz stvárajú. Akože to hovorí sa, že možno v tejto chvíli, ako sa bavíme, tak ešte to neprebehlo, že sú veľkým kandidátom na zisk Lauriho Markkanena. Ale pochybujem, že im ho Utah pustí bez Cummingu, aby obetovali, že vlastne, že bude Wiggins a nejaký Moody a piky budú menej, lebo proste iné týmy môžu ponúknuť viac. Kyla Andersona podpísali? Áno, Kyla Andersona, čiže máš pomalého Kyla Andersona, ktorý je dobrý na obranu a prihrávku, a k tomu máš Draymonda Greena, ktorý nemá žiadnu strelu a aj na prihrávku, čiže vlastne absolútne nechápem, že čo tam sú. Môžu si posúvať loptu. S nimi doma robiť. Najviac mi je ľúto Stefa Curryho, proste, ktorý v tomto je Golden State, proste má problém, lebo keby tam nebol Steph, tak idú do prestavby, vieš. To je akože normálne som robil, že som ti neviem, čo som tebe minule písal, že nebol by som úplne spokojný, ale bolo by to zaujímavé, že možno Randla vymeniť za Draymonda Greena, že to by bol možno nejaký taký zaujímavý, lebo Randle je aj dobrý hráč s loptou, proste mali by toho secondary option Golden State, ale ja neviem, proste aj keby získali toho Markkana, podľa mňa ten tým stále nebude dostatočne silný na to, aby mohol hrať o nejaké vrchné priečky, čiže to je jedna vec. A tretia vec sú Lakers, ktorý rozumiem tomu, že prečo draftovali Bronnyho a prečo to všetky veci, lebo z biznisového hľadiska je to, vieš, je to proste prachy, dresy, predávanie, všetky tieto veci a tak ďalej. Ale z hľadiska športového, akože predstav si, že ty si Anthony Davis a teraz tam proste vieš, že LeBron si draftoval syna, ktorý bude musieť hrať, lebo dostal garantovaný kontrakt. No,
Hej, akože 55. pick, to je jedno, aj keby draftovali... Nemáš, akože... Dostal garantovaný kontrakt. To som myslel, že multil, to je úplne šialenosť. Potom akože, tak, lebo myslím, že bola aj otázka, že prečo, že či nedostáva Bronny veľa hejtu na to, že mal 18. Tam ide o to, 55. pick, že ho draftovali, som s tým úplne OK. Nie som s tým OK, že Rich Paul predtým volal ostatným tímom, že ak ho náhodou draftujú pred Lakers, takže pôjde hrať na rok do Austrálie, takže vlastne, že odporné vydieranie. Akože schválne by som ho zobral, akože keby som bol zmrt. A potom, že dostal tento multi-year kontrakt, akože že som pozrel nejaké video, štatistický hráč, ktorý je draftovaný z 55. miesta do NBA, priemerne na 2-3 sezóny tam vydrží a ide preč. Uvidíme, samozrejme, len možno, že mi aj ľúto toho Bronnyho, lebo je na ňom obrovský tlak a bude mať čo dokazovať. Akože on bude na ňo fakt, že obrovský tlak, uvidíme, či to zvládne, ale akože posila to nie je určite, hej. Ako to je ťažko od 55. piku, ktorý vlastne aj minulú sezónu nemal do podľa mňa mal ešte ostať kľudne na univerzite. Nehoľu to nie je, Rich Kid will be fine. Tak, ale... V živote neprichádzal z bohatšej rodiny hráč do NBA ako Bronny James. To je jedna vec. Druhá vec, najväčší problém, ja nehovorím, že Bronny James nebude NBA hráč. To som nikdy nepovedal, ale je to hráč, ktorý mal na strednej škole problémy so srdcom, potom mal roztrhnuté väzy v kolene a išiel na univerzitu, kde South California University, alebo ako tam presne je. Názov nehrával skoro vôbec, hrával málo. Čiže on nemá 4,8 priemer. Nemá ten experience, on by potreboval ešte aspoň rok v NCAA, kde by ukázal ten potenciál a potom nejde do NBA. Čiže teraz si neviem predstaviť, že bude hrať v NBA nejakú rolu, že možno keď si im počítajú do G League, že tá G League mu pomôže. To je jedna vec. Druhá vec. LeBron začne s JJ Redickom podcast, ktorý je akože insiderský o týchto veciach a zrazu je JJ Redick tréner. Tiež mám taký pocit, že celá tá, čo mali zobrať toho trénera UConnu, tak to bolo taká, podľa mňa, že to spravili také divadelko, lebo vedeli, že on to nepríjme. Takže aby sa potom mohli vyhovoriť, že JJ Redick bola second option. Proste ľúto mi je Anthony Davis a všetky tie veci, lebo to bude tak obrovský tlak na také veci, že proste, že to je až neuveriteľné. Nie je to úplne fair, lebo podľa mňa nie je až taký washed up ako Ronaldo, ale teraz, ak prebieha Euro, tak mi to trošku pripomína portugalských reprezentantov, ktorí síce postupujú, ale keď sa pozeraš na ten zápas, že ako oni niekedy na silu hrajú na to Ronaldo, že keby tí Bruno Fernandes a ja neviem, Bernardo Silva, títo hráči, top hráči, keď proste ho tam nemali a mali väčšiu voľnosť, tak podľa mňa to Portugalsko bude silnejšie ako s tým Cristianom Ronaldom, ktorý je tak obrovská ikona, že ty ho nemôžeš len tak niekam odstaviť a takisto nemôžeš odstaviť ani Lebrona. Áno, a akože za mňa, no dobre, ešte DeMar DeRozan je free agent, nejaké také mená, akože ešte, že tam, že Miles Bridges a toho, ak by podpísali, tak končím, som done z Lakers, lebo akože násilníka proste, to je odporná vec. Ale Teo, zober si takú vec, kedy bol LeBronov tým najlepší a kedy boli najlepší. Keď mal okolo seba roleplayerov a obrancov, napríklad keď vyhrali 2020 titul, tak tam bol KCP, bol tam Rondo, bol tam Caruso, boli tam proste top obrancovia a top roleplayeri, ktorí sú na to zvykli. DeMar DeRozan mi absolútne nedáva logiku, lebo to je hráč, ktorý potrebuje loptu. To je iba meno. Presne, to je hráč, ktorý potrebuje loptu a teraz čo, akože LeBron bude stať v rohu a DeMar DeRozan bude na seba brať tie klatšoty, veď za čo sme obdivovali DeMara? Najviac za to, jak dokáže zobrať na seba loptu a že máš istotu bodov, keď on má loptu v ruke. Čiže to je hráč, ktorý mi tam vôbec necíti. Mne by tam skôr sedel nejaký Michael Bridges alebo Klay Thompson, alebo títo hráči, to mi dáva logiku. Ale DeMar DeRozan mi logiku nedáva. A no neviem, akože skôr mi Lakers príde, že to je také, že vôbec by som sa nečutoval, keby teraz dali nejaký takú reality show Bronny a otec a išlo by to na Netflixe. Hej, akože bojím sa toho, že vlastne, že tam je show nad to, že či nejaký titul chcú, akože môžete aj kľudne napísať nejaké vaše názory, ale ja tam proste, že nevidím, že nič, proste presne aj ten 2020, akože ľudia pindajú na to, že to je bubble titul, ale nezabudnite na to, ako hrali Lakers predtým, ako vôbec prišla pandémia, však oni z Milwaukee za sebou porazili, Clippers akože naozaj, že toto oni hrali vtedy výborný basket. To je akože dobre, jedna vec je, že LeBron možno tých hráčov viac donútil, aby proste nerobili blbosti v tej bubble, ale o tom to je také isté, že čo sme sa bavili, že Boston vyhral titul a že mal zranených super a čo, ale Boston tých hráčov za nich nemal, vieš, ja neviem, že také
takéto porovnanie, lebo akože ono to, je to špecifické, že cestovanie a tak starším hráčom to možno pomohlo, ale akože každý mal takú situáciu. Však všetci mali rovnaké podmienky. Jednou výhodou Lakers je to, že Clippers budú stať za prd. Čiže aspoň táto vec im trochu odpadá a čo sa týka Clippers, pozeral som ten seriál chvíľku, ale nemôžem to pozerať, lebo tých hráčov, čo vybrali, to vyzerá ako keby sme my dvaja išli hrať o hokejový turnaj a dajme tomu, že ja by som hral Šimona Nemca a ty by si hral Slavkovského. Áno, akože že môže byť. Áno, už videl som, akože Ed O'Neill je super herec a Lawrence Fishburne, ale akože Fishburne je perfektný, ten je super, tento jediný zachraňuje, súhlasím. Hej, ale akože keď som tam videl, že vôbec, že to je ten cast Stefa Curryho, čo tam je a toto. Ten vyzerá jak z tému, keď si niečo objednáš. To je presne, že nejaký G-League. A ten Griffin, ty kokos vôbec nemá, vieš, Blake Griffin bol vždy veľký chlapisko, ktorý mal trochu charizmu a bolo cítiť, trošku trafili Chrisa Paula, že ten je tam taký, že je vidieť, ale Blake Griffin s Chrisom Paulom, keď sa hádajú, tak ten čo je tam Blake Griffin, tak ty kokos vyzerá, ja neviem, proste teraz musím nejakého hráča lúzra nájsť, ktorého nemáme radi. Áno, je viac nejaký beloch, ale nie. Samozrejme. Sklamalo ma to, lebo keď to porovnám s tým Showtime Lakers, čo bolo na HBO, to odporúčam, to bolo super. Hej, mňa to až tak, že akože super obsadenie, tak, ale však skončilo to v druhej sérii v polke. Je to škoda, ale to skončilo tak, že vyhral Boston titul toho Lakers. Ale tam perfektne trafili podľa mňa aj Larryho Birda, aj Magica Johnsona, aj nebojeho Jerryho Westa tam perfektne trafili, že proste plus tam hral Peter Ailio, hral tento... Brody. Super, akože z toho seriálu som smutný, lebo tam ma bavilo aj to retro a všetky tie veci okolo, aj tá baba, čo hrala Ginny Bass a tak ďalej. No. Ale toto Clippers, ty kokos, to vyzerá, keby si objednal z Vyšu niečo. No, jak Clippers, presne, kámo, úplne, jak Clippers. No, trošku sme odbočili, ale že tak vlastne, že aj to Lakers máme aspoň za sebou, že už sa nemusím nasierať dnes. Takže, hej, neviem, urobte si na to názor sami, ale podľa mňa takto sa nerobí titul. Akože Rob Pelinka akože vie niekedy ešte zrazu niečo vyčarovať, že úplne, že nečakané nejaký move, len bojím sa, že už je to... O tom, ako má Theo Mood, svedčí to, že prišiel so mnou do New Yorku, čo sa týka trenek, ale aj šutovky, že proste... Akože to je zase, že New York mám veľmi rád ako aj mesto a samozrejme Knicks sú mi sympatické aj tieto moves, čo robia, ale akože to je taká moja obľúbená značka, ktorá majú nejakú edíciu z Knicks, nemali iné, ale akože Royal Blue, krásne farby. A ešte teraz som bol aj na Actionovi Bronsonovi koncerte a on je strašný, že New York Knicks, čiže ako veziem sa na tom. Ale akože poďme ku Knicks, lebo akože tu už minulú sezónu, keď sme to vraveli a že keby sa to stalo, ale neveril som tomu, že sa to môže stať, ale stalo sa to. Michael Bridges prestúpil do New Yorku, išiel tam za Bojana Bogdanoviča, 5 first round picks a first round picks swap and second round selection, čiže ako celkom... Aj ty si sa hovoril, že je to drahé, možno že, ale akože mne sa to strašne páči. Už len z toho takého príbehu, že Villanova Boys je DiVincenzo, Brunson, Hart a Bridges, že sú spolu v týme, čo spolu že to je, ja neviem, či sa to niekedy stalo vôbec v NBA, že až 4 hráči z nejakého týmu, čo hrali spolu. Nepamätám si aspoň, že by to bolo na takej úrovni, vieš, že vlastne... Že už keď boli traja minulú sezónu, že si bol, že wow, že to je aká halus a teraz ešte štvrtý a Michael Bridges je určite... super bolo, jak Josh Hart reagoval na Hartensteina, že I never like you, vieš, a potom, že gratulujem k tomuto. Áno. Hej. Oni akože presne, že tam vidno, že v tom New Yorku je dobrá atmosféra a že všetko tam naozaj funguje. Až mi normálne, že príde, že ten Randall sa mi tam nehodí. Že ako keby, že či niečo neskúsia, možno fakt, že nejakú výmenu, lebo akože aj v play-off dokázali, že aj bez neho to vedia hrať. Aj keď, kto vie, možno, že keby hral, tak ešte viac by boli nebezpeční pre ostatné týmy. Predsa len je to hráč, ktorý dokáže dať tie body. No, pozeral som sa na to z viacerých strán, lebo predsa len je to môj najobľúbenejší klub a chcel som vedieť, ako... Áno, tých 5 píkov je veľa za hráča, ktorý nikdy nebol All-Star, nikdy nebol All-NBA tým a všetky tieto veci, to je fakt. Len žiaľ, momentálne cena za takýchto hráčov je veľká, lebo proste to, čo sa stále bavíme, free and D guy, ktorý je proste... On je presne, že moderný, prototyp moderného basketbalistu. Ktorý ukázal, že vie to na seba viac brať po prestupe z Phoenixu. Je v dobrom veku, má 27 rokov, že vlastne niekto porovnal, že za Kevina Duranta dával tiež toľko pikov Phoenix, ale Kevin Durant je po veľkých zraneniach a neodohranie sezónu. Michael Bridges ešte
ešte ani jeden zápas nenechal, dokonca v jednej sezóne mal 83. 83, ja som sa smial, že to je pre Tipsa úplne, že geniálny hráč. A hlavne oni obetovali piky, ktoré mali od iných, vieš, že vlastne aj svoje, aj od iných a stále im niečo ostalo. Druhá vec, New York nevie draftovať. Čiže nie som s tým úplne, že zle na tom, že tie piky vymenili, lebo zase by draftovali zle. Nejaký Anthony Bennett 2. Aj keď musíme dať shoutout môjmu dobrému kamošovi Antonovi Gavelovi, ktorému z Ulmu, aj keď to už ide do Bambergu, draftovali, teraz som zabudol to meno toho Francúza, nechcem ho skomoliť, v prvom kole, hráč, ktorý bol s ním, a v druhom kole mu Nunez za Španiela draftovalo San Antonio, čiže vlastne draftovali mu dvoch hráčov z jedného týmu, čo je neuveriteľné pri tom, že sú len 2 kola, čiže shoutoutu môj dobrý kamoš Tono, ktorého sme kedysi mali aj v podcaste. A čo sa týka tých Knicks, je to výborne poskladané. Bojím sa trošku, že ten Hartenstein, že to je veľká strata, lebo... Vieš, čo mi napadlo? Že Brook Lopez je ešte voľný, nie? Nebol by on akože celkom fajn, akože on aj ofenzívne vie. Neviem, či on je úplne voľný free agent, alebo ešte má... No, mne sa zdá, že... Dobre, klamal by som, ale len mi napadlo, že také meno z tých voľných, že či... Áno, bolo by to zaujímavé, lebo vieš, Mitchell Robinson je super do defenzívy, len on je furt zranený, vieš, stále mu niečo. Hlavne, dobré, akože jasne, že sú profici, ale už tam môže byť trochu narušené to, že už predtým sa objavili rumors, že ho možno do Washingtonu vymenia, že také veci, že to tam je, že to môže byť problém. Ale druhá vec je, že uvidíme, jak to celé zapadne, lebo aj ako bude zdravý OG, plus Jalen Bronson ukázal, že je go-to guy. Randall bude musieť strašne ustúpiť egom. Vieš, že vlastne áno, môže zobrať, ale nebude môcť brať zase tie debilné strely z odskoku a na silu a tak ďalej a teraz všetko na mňa a ja som first option. Bude sa musieť podriadiť, že vlastne New York je momentálne Bronsonov tým a sú okolo neho výborní hráči. Ak chce bojovať o titul a niečo získať, tak to spraví. Ak nie, tak majú stále ten move, že sa posunú ďalej. Ale vyzerá to veľmi zaujímavé a hlavne si zober, že spravili super kroky voči Bostonu, vieš, že Boston má proste založenú hru na Tatumovi s Brownom a oni teraz majú na obranu tí hráčov, majú OGho, Michaela Bridgesa, Josha Harta, dajme tomu Randall tam môže trochu proste alternovať. Som rád, že prečo si aj ty obľúbil ten tým, tak to tam stále zanechali takéto srdce, že tam že teraz nešli po nejaké úplne super hviezdie, že zobrali toho hráča, ktorý je nám aj všetkým sympatický, že proste je to hráč, ktorý tam dobre zapadá a tá chémia môže spraviť veľa. Len druhá vec je tá, že stále vieme, že v tom play-off nakoniec vždy rozhodujú tie superstars a či ten Bronson tým, že undersize bude taký dobrý a či to... Ale akože teraz play-off akože naozaj mal, akože pár zápasov mal, že úplne že na hovno, už všetci, že overrated a takto a potom začal šlapať ty vole, akože ten zápas. Ale on neral strašne veľa, no akože teraz aj Tips bude musieť trochu pochopiť, že musí tie minúty rozdeliť, lebo... No toto je podľa mňa veľká obava môže byť, že koľko minút im zas naloží, lebo by Josh Hart hrával 47 minút aj 59 sekúnd, to je akože... Určite a druhá vec je, že Tiež budem zvedavý na to, že ako sa vysporiadajú Di Vincenzo a Josh Hart s tým, že budú hrávať menej. Vieš, že vlastne, lebo majú tam teraz väčšiu konkurenciu. Druhá vec, dúfam, že ho stále udržia Miles McBride, ktorý ukázal aj v play-off výborné veci. Áno. Perfektný obranca na loptu a tam zase klobúk dole pred Knicks, že predtým bol tlačený Quentin Grimes, zistili, že to je hráč, ktorý sa im tam až tak nehodí, lebo zrazu videli McBride, ktorý bol úplne že 13. 14. pomaly G-League a ukázalo sa, že to je úplne super secondary option. Čiže tí Knicks vyzerajú zaujímavo, ale druhá vec je, že Boston je momentálne mighty, že proste majú strašne silný ten káder a k tomu sa im proste zase ukazuje Philadelphia plus nasraný Giannis. Čiže vlastne tá východná konferencia bude, keď bude zdravá, tak bude silnejšia, ako bola posledný rok. Áno, určite, presne, akože však tam aj minulú sezónu hlavne to zdravie zahralo veľa úloh, ale uvidíme, akože Knicks naozaj, že podľa mňa, že veľmi moves dobré a že lebo mne sa to začína páčiť, že mi začínajú pripomínať tých starých Knicks, čo boli, že Allen Houston, Latrell Sprewell, John Stark a toto, akože to som mal strašne rád a proste je tam taká tá duša, hej, čo akože aj keď tam bol Carmelo a tak to proste nebolo to ono, ako keby. Nebolo, nevedeli to poská dokopy plus Carmelo nebol úplne tak na tú first option a najväčšia otázna je ten Randall, akože dosť sme ho zhejtili predtým, potom sme trochu brali späť, čo sme ho zhejtili, že máme s ním také talianské manželstvo, ale on bude teraz musieť pochopiť, že vlastne, že buď sa poddá a bude hrať tú štvorku a využije tú svoju fyzickosť, ktorú má, ktorá je na ňom výborná, nebude brať možno toľko trojok a tieto veci a môže do toho týmu zapadnúť a keď nezapadne, tak bude podľa mňa prvý, ktorého vymenia. Hej, tiež si myslím, že
takúto štvorku, čo majú tu Villanova Boys, že neviem, či by to chceli pustiť, lebo akože presne, že aj kvalitní hráči, ale zároveň presne, že niečo iné je to, keď sú aj tak spolu spätí, alebo že majú spolu nejaké kamarátstvo a toto. Dobre, môžeme ísť teda ďalej, spomínal si Philadelphia Sixers a Paul George podpis a Eric Gordon, ale k Paulovi Georgeovi som si prichystal takú vec, keď vlastne, že jeho áno, to je strašne fajn, že chcem končiť ako Clipper, predtým chcel skončiť ako Pacer, čiže on to bol fajný, ale akože, čiže duo Kawhi a Paul George v playoff 2020 second round exit, 2021 konferenčné finále prehra, 2020 ani playoff nebolo, 22-23 first round exit, 24 first round exit, čiže tá éra, čo to malo byť a čo všetko za neho obetovali, nezabúdajme, že Clippers za neho dali šialené množstvo pikov a SGA, čo je teraz akože superstar. Samozrejme, niekedy nevieš, ako sa ten hráč vyvinie, hej, čiže OK, to už iba teraz po vojne je každý generál, ale no bola to jedna veľká tragédia a ako len Clippers vedia napísať. Ale myslím, že celkovo Los Angeles, tam je asi nejaký divný vzduch, ty vole, lebo akože aj Lakers, aj Clippers. A že no končí tá éra a Clippers urobili, že šialené moves, tomu sa dostaneme. A uvidíme, čo vonom. Sixers, keď som sa na to pozrel, Paul George, Embiid, Tyrese Maxey podpísal na 204 mega zaslúžená zmluva. Podľa mňa to je injury list jak vinko toto. Najprv ti dám kredit a poviem ti, že odteraz som na bandwagone s tebou, čo sa týka Clippers. Úplne som zatratil ten tím, mám ho uprdele, je mi ukradnutý, nech idú do riti, lebo zober si, že toto všetko porobia, obetujú SGA, proste nevedia odhadnúť ten talent, všetky tie veci a teraz, keď Paul George chce štvoročný kontrakt, tak oni mu ho nedajú a ešte vysvetľujú, že ten second apron by bol tak... Kokos, jaký second apron? Oni nemajú piky, oni nemajú nič, oni nemajú hovno, budú mať nový štadión, majú Balmera, ktorý sa tam môže tancovať ako na Microsoft týchto a nebudú tam mať nič, môžu si kúpiť možno maximálne cheerleaderky a tam to bude celé. Majú Kawaja, ktorý je v Kostarike, ktorý ani nevie, čo vypol si telefón. Vyzerá tam ako nejaký rodinný, taký domorodec, videl si tie fotky? Ten príde podľa mňa na kemp americkej reprezentácie a zistí, že mu vyvedeli Paula Georgea. Hej. A všetky tieto veci, bude tam mať Hardena, čo bude ďalší hlavy bol a všetky tie veci, akože nech ju do prdela celý Clippers, akože to je, lebo zober si, oni nemajú absolútne žiadne piky. A keď už viem, že s tým Paulom Georgeom sa nedohodol, prečo ho nevymenili na konci aspoň za nejaké piky späť, lebo zober si, že veľa tímom sa nadáva, že čo robia, ako robia a prečo to robia. A zober si, že napríklad aj Brooklyn, tam v Brooklyne sa nadávalo vedeniu, že proste čo porobilo a jakých hráčov a ako bol katastrofálny ten múz ešte s Paulom Pierceom a s Kevinom Garnettom, že z tých pikov vznikol vlastne Jaylen Brown a Jason Tatum. Ano. Ale zober si, jak to otočili. Povymenali Duranta, povymenali Michaela Bridgesa, majú späť 9-11 týchto, ďalšie 2 drafty budú parádne. Oni vrali, že oni idú hard rebuild tým, nie? No jasné, a ďalšie 2 drafty budú proste silné a všetko to môžu získať a Clippers nemajú nič. Majú jedného zraneného Kawhi Leonarda a podľa mňa proste mali podpísať toho Paula Georgea, keď už nič iné, mali ho aspoň podpísať a udržať. A už on ešte je človek, tuším z Comptonu, z LA. On je akože... LA a ide proste, a nechali ho pustiť len kvôli tomu, že to je ako OK by ho preplatili, ale absolútne nechápem tomu, čo Clippers chce dosiahnuť a je to tým, ktorý je podľa mňa v prdeli. No, a poďme späť k Philadelphii. Počkaj, ešte keď dokončíme aj Westbrooka, Westbrook myslím, že option využil, ale akože chcú ho vymeniť. Získali Nikolasa Batuma, ktorý u neho už to vyzerá, že on tam, kde príde Paul George, tak on odtiaľ chce odísť, lebo aj z Clippers išiel do Sixers a teraz do Sixers utekal. A tak Batum má už svoj vek, vieš, má 35 rokov. To akože vôbec to bolo iba akože kvôli tomu joku som to dal. A ešte čo Clippers potrebovali, že sú úplne, že na hlavu podpísali Kevina Portera Jr., čo je vlastne ten istý prípad ako Miles Bridges, ktorý proste, myslím, zmlátil ženu. Dokonca a bolo aj to pojednávanie, nie že sú to nejaké rumors, proste tam bolo pojednávanie všetko. Hral myslím, že v Grécku minulú sezónu, alebo kde to hral a proste Clippers ho podpísali a jak keby sa nič nedialo. Videl som príklad, že Miles Bridges a tento Kevin Porter Jr. sú v NBA späť po tom, čo urobili a typek, čo nejak, že niečo stavkoval, tak doživotný zákaz dostal. Že áno. Rovnaký meter Adam Silver by mohol mať, keď už chce takto. Áno, jasné. Peniaze sú dôležitejšie ako to, že zmlátiš frajerku. Hej, áno. Čiže nech idú do prdele. Toto ináč toto musí byť z kontextu. Hej, Frank, nie, že to vystrihneš, takže... Môžeš niekto chytiť. Áno. Čiže vlastne, OK, Clippers
komédia, ale dobre, poďme teda k Sixers. No, čo sa týka Philadelphie, ja úplne chápem Daryla Moreyho, že proste spravil tieto veci. On sa stále riadi tým, že potrebuješ 3 hviezdy. Proti Knicks bolo vidieť, že proste Embiid zase, či bol zranený, nebol zranený, mal zlé momenty v playoff, proste nebolo to dobré. Oni potrebovali Zolín. On má 30 rokov, teraz je pre nich dôležité to, aby spravili to, že nie, že on sa bude byť o nejaké MVP a takéto veci. Keď je mi dosť nesympatický aj tými vecami, čo porobil, aj čo spravil, aj to, že ide raz za Ameriku, lebo si vybral ľahšiu cestu, aj keď sa slúbil Francúzom. Ale proste OK, už nech to je. Nemal žiaden playoff moment, hrá tam slabo. Druhá vec, Paul George tiež má v playoff slabšie čísla, ako máva normálne. Tiež trošku sa mu čudujem, že ide z injury prone Kawhi Leonarda k injury prone Joelovi Embiidovi. Áno. Ale OK, dobre, akože na papieri to vyzerá dobre, keď budú zdraví, budú silní. Tyrese Maxey sa brutálne zlepšil, proti Knicks mal úžasné zápasy, akože baví ma strašne ten hráč. Ale neverím im. Proste veľakrát sme sa v minulosti presvedčili, že keď tie týmy majú hráčov, ktorí už boli zranení a dosiahnu nejaký vek, tak už to lepšie nebude. Či Phoenix Suns, či potom aj Brooklyn, ktorý mal aj iné problémy, že proste stále sa to nejako otočilo. Jedine, že ten Tyrese Maxey spraví ešte o ten krok najvyššie a tí dvaja budú nejaký cast okolo neho. Jasné, Embiid, úžasný hráč do útoku, že proste to všetko klobúk dole, ale zase Darylovi Moreymu treba ukázať kredit, že vlastne dokázal to zase nejako otočiť a dokázal proste z Tobiasa Harrisa sa upgradenúť na Paula Georgea. Áno. Ktorý je ináč, napriek tým veciam, ktoré si povedal, neviem, prečo to rozpráva, lebo napríklad, keď počúvaš jeho podcast, tak je fajn. Uh-huh. A mne on je akože sympatický a baví ma strašne jeho hra, lebo proste je to výborný strelec, aj obranca, aj strelu má, baví ma to. A jak sa dokázal proste dať dokopy potom rozostačnom zranenia, ktorý sa už zabudlo ešte, čo mal v Indiane, keď si pamätáme, čo bolo pred, neviem, celú sezónu bol out, alebo tak nie. Áno, pre majstrovstvá sveta, čo si proste zlomil nohu, neviem, či to bola otvorená zlomenina, proste otrasná vec. Trošku si to znegoval tými vyhláseniami, ale áno, keď budú zdraví, budú dobrí, ale ja neverím, že budú zdraví. Ešte by som spomenul, že Denver stratil môjho obľúbenca KCPho, išiel do Orlanda, čiže to som celkom akože zaujímavé pre Denver, podľa mňa je to akože strata. A ešte som videl, že v Denveri, že vraj DeAndre Jordan a Nikola Jokic, že chcú, aby podpísali Russella Westbrooka, čo mi príde, že celkom zaujímavé. Neviem vôbec prečo, ale OK. No a Spurs, Viktor Wembanyama dostal Chrisa Paula, čiže to môže byť, ten môže iba tak tie lopty hádzať ku košu, iba aby trafil, že niekde v blízkosti koša a Wemby myslím, že celkom dobrého aj skúseného hráča dostal, síce troška zmrda, ale veľmi dobrého na asistencie hráča, ktorý tiež až nemusí už vydržať zdravo. Čo sa týka Denveru, a teraz si to práve pozerám. Stanley Kroenke, majiteľ Denveru, 16,2 miliardy dolárov sa odhaduje jeho majetok. A nie je schopný tam nechať hráčov, aby platil to first a second apron, aby platil proste tú vyššiu daň za tým, ktorý vyhral titul, so základnou päťkou, ktorá vyhrala titul. Už minulý rok stratili Brucea Browna, doplatili v play-off na to, že nemajú lavičku. To je to isté, čo Lakers robili, pamätáš, po 2020, čo vypustili hráčov. Áno, je to možno. Carousel nechceli podpísať ho, ktorý chcel ostať v Lakers. S tým súhlasím, s tým možno dodatkom, že LeBron už bol proste za píkom svojich výkonností vo veku, aj keď je neuveriteľný terminátor, ale proste Nikola Jokic je vo svojom prime, vieš, ešte... Mal najlepšiu sezónu, ale neminul zas. Nikola Jokic mal proste najlepšiu sezónu, ukázal, že je to proste najlepší alebo top 2 hráč, veď teraz keď akože 29 rokov má, bude mať vo februári 30, čiže vlastne na tom vrchole uvidíme, koľko sa ešte udrží. Absolútne nechápem tým krokom, prečo KCP je tmel toho týmu a prečo ho nepodpísali, ja rozumiem tomu, že vlastne ten second apron a také veci, že tam máš nejaké punishment za draft a platíš viac, proste, ja neviem, Bostonu to hrozí, že bude platiť, ja neviem, 200 až 400 miliónov dolárov na daní. To sa pozrieme na to. Ale nerozumiem tomu, čiže Denver bude ešte slabší, že vlastne teraz sa ukázalo, že nemajú lavičku, tí mladí hráči ešte na to nemajú a oni budú ešte slabší. A čo sa týka Russella Westbrooka, zase tomu rozumiem. Stratili Reggieho Jacksona a Russell Westbrook z lavičky podľa mňa je veľmi dobrý energizer a dobrý hráč na rozskoky, čiže s tým som úplne v pohode. Čo sa týka San Antonia, zaujímavý move, uvidíme, čo to znamená, že či Chrisa Paula iba vyskúšajú a potom ho niekam vo februári tradenú, alebo spravia nejaké kroky ďalej, lebo napríklad mne by sa DeMar DeRozan teraz páčil do San Antonio. Podľa mňa
to je to, čo ja hovorím stále, že proste na čo čakať. Wembanyama už teraz bojoval o najlepšieho obrancu, bol proste pomaly vo NBA tímoch, proste má na to, uvidíme ďalší ten jeho progres na olympiáde, kde bude vyzerať veľmi dobre. Prečo už neísť do toho, kde chceme čakať? Aj tak nebudú medzi 5 najhoršími tímami budúce sezóny, čiže tí najlepší draftovaných hráčov nebudú mať, tak prečo do toho neísť? Uh-huh. Áno, to je zaujímavá úloha a ja že súhlasím presne, že to by bolo celkom dobre to vyzeralo. Ale hej, že niektoré týmy, že strašne, akože dobre, OKC sa to oplatilo, aj keď už možno, že už minulú sezónu mohli niečo. Ale jasné. Ale presne, že niekedy netreba čakať, lebo presne nejaké zranenie náhodou príde a nikdy nevieš. No. Presne, a to okno je otvorené veľmi krátko, vieš, to môžeš vidieť. Videl si, Phoenix bol pred chvíľou vo finále, povymenali to a teraz podľa mňa sú v prdeli, akože s tým, čo majú. Áno. Teraz ešte som chcel, teda môžeme k tomu Bostonu, takže Jrue Holiday máš na 4 roky 135 mega, Jason Tatum podpísal na 5 rokov 315 miliónov, Porzingis 2 roky 60 mega, Derrick White podpísal za 4 roky 126 a Jalen Brown má ten svoj 5 rokov 304 mega. To je extrémne peniaze, to je nejakých 900 miliónov či koľko Boston Celtics. Celá NHL. Áno, ináč presne som sa udrbával na to, že všetci, že čo ti šibe, že Slavkovský podpísal titul na 8 rokov, nie za koľko, za nejakých 60 či koľko? 60 a tento bude na 62 a dokonca 4 najlepšie platení hráči budúce sezóny na 5 nemajú dokopy viac ako tejto. Áno. Akože keď som to pozeral, že z tých 60 mega, čo bude mať, tak jemu príde 25 reálne zárobok, lebo dane a všetko tieto veci, ale akože stále 25 mega. Není to vôbec zle, čiže akože veľmi veľké peniaze, čiže som celkom zvedavý, no. No, podľa mňa idú všetko all-in do back-to-back titulu. Back-to-back titulu, že vlastne chcú to ešte spraviť a potom budú riešiť tie veci, že či vymenia Whitea, či vymenia Holiday a tak ďalej. Podľa mňa dobre move spravili. Trošku je otázne o nich to, že vlastne ten väčšinový majiteľ predáva klub. Áno, to je tiež zaujímavosť. Čo vlastne chce odísť na vrchole, čiže to sú ďalšie zaujímavé veci. Plus, tak má teraz hodnotu ten klub, vieš? Áno, plus počúval som podcast s Bradom Stevensom a to je veľmi zaujímavý typek. Má ho Ryan Russillo v podcaste, keď domôže, tak odporúčam. Super typek, človek, ktorý vlastne si prešiel tým, už sme tomu veľakrát hovorili. To som ti aj posielal tú fotku, Tono Gavel, zase môj dobrý kamarát mi posielal mi screen z hovorov a tam, že babka a potom, že Brad Stevens. Hej. Že mu že proste volal s ním a hovorí, že strašne prízemný človek, že to je, že stále vôbec aj taký bol vidieť, keď dali ten titul, tak on bol tak v úzadí, vieš. No taký, akože, ale strašne taký freak, akože veľká basketbalová hlava, keď takéto veci, a ukázal sa ako výborný tréner a teraz GM úplne, že sen asi každého týmu. Boston to spravil brutálne a hlavne v dnešnej dobe, keď sú všetky tie obmedzenia, že už nemôžeš mať toľko viec a tie veľké dania a tak ďalej, by bol back-to-back titul brutálna vecou a nikomu sa to nepodarilo. Nepodarilo sa ani Denveru, nepodarilo sa ani Milwaukee, nepodarilo sa to od čias Golden State nikomu. Čiže to je podľa mňa idú oni all-in a nečudujem sa im, že to spravili. A hlavne tí hráči sú tak kvalitní. No dobre, Jrue Holiday možno, keď má 34-35, už bude trochu problémov vymeniť, ale Derrick White má 29, to zase nebude taký problém. Porzingis až toľko nestojí a keby to vôbec nefungovalo, tak proste rozdielia tú dvojičku Tatum Brown, ale to budú podľa mňa musieť riešiť až od také 2 roky. Jasné. Chcel by som ich problémy. Áno, hej, veľmi, veľmi príjemné. Teraz som ešte ináč čítal, že vlastne DeRozan sme ho tu spomínali, uvidíme naozaj, že nevieme, kedy toto vyjde, nahrávame to v stredu a že DeRozan na Miami je celkom že veľká možnosť, že by išiel. Áno, Chicago nebude podľa mňa. Nestiel som Martina Rančíka teraz, ak bol camp reprezentácie, takže som sa nestiel s ním rozprávať, lebo bol som tak v zhone, takže som to s ním úplne nepreberal, ale podľa tým čo Chicago spravilo, aj to že získali Giddeyho, ktorí chceli kúpiť Arkelyho. Čiže ten je, naštudujte si, čo bolo v minulosti pri mene Giddey. A čo sa týka tých ostatných, vieš, bude sa im vrácať aj tento, ešte to skúsia možno s týmto, s Lonzom, Bolom. Čiže podľa mňa DeRozan bude sa ísť prejsť. Druhá vec, DeRozan povedal, že nechce ten mid-level, že vlastne chce pre peniaze. Tak aj z toho hľadiska by mi to nedávalo pre Lakers zmysel. Ešte som počul niečo, že Clippers, ale tiež, vieš, Kawhi podobný raz loptou, Harden potrebuje loptu, že DeMar DeRozan. A mi bolo zaujímavé. Že to by mohlo byť možno fajn. Mne by sa možno páčilo aj Orlando, aj keď tam podpísal KCP, že tí by tam potrebovali toho go-to guya a ešte by som možno tomu Demarovi doprial možno nejaký silnejší tým, lebo obidva ho máme radi, podľa mňa je to super typek. Jasné. Baví nás tá jeho hra a Chicago držal dlho nad vodou a myslím si, že v Chicago by mal
nastať už ten rebuild. Nepotrebuje takýchto skúsených hráčov, vieš. Jasné. Aj keď Lavina podľa mňa nezobere nikto, to je akože to je to. Nie, ten Chicago... Paradoxne, Teo, prepač, Lavin by sa možno do Lakers hodil, len má strašne drahú zmluvu. Áno, tam bol problém. Ale za Lebrona, prečo nie? To je vieš, že keby teraz Lebron, že nakoniec podpísal niekde inde a že Brony, veď, ale oco, čo robíš? No, dobre, poďme na otázky, ktoré ste nám poslali. Nech vám ich aj zodpovieme. Toto je zaujímavá otázka. Aký hráč má najlepšiu auru v kariére? Auru? Auru. To je... Úplne, že v celej kariére by som musel rozmýšľať z tých... Taký, že kto každý... No, z tých aktuálnych, ten Michael Bridges podľa mňa je taký, že ho má každý rád. Aj keď Joe Ingles. Ale nie. To je trash talk. Áno, ale áno. z tých veľkých hráčov, akože hviezd, no podľa Tim Duncan. Tim Duncan mal strašne takú dobrú auru okolo seba, že pozitívny hráč, ktorý ani nejako netreštovkoval a všetky tie veci. A z tých ostatných... Magic Johnson. Magic, jasné, Magic bol miláčik tohoto. Šak po kariére, veď toho má všetci radi. Áno, áno. A z tých ostatných... Dobrá otázka, zaujímavá. Rozmýšľam nad tým, že z tých aktuálnych hráčov Trae Young. A nie. Hej, no. Čo si myslíš o tom, že vraj Michaelovi Jordanovi zapisovali zlé stats, konkrétne viac bodov? To mi príde ako úplná konšpirácia. Viac bodov nie, tam skôr tie steals a tie defenzívne veci, čo ja viem, akože zase mi to príde také z Lebronovho kempu trochu nejaký tento, ale je to tak... Nerobí to z neho horšieho basketbalistu. Ja viem, iná doba, zase môžeme teraz hovoriť, že vtedy sa menej strelilo trojek, že keby sa strelilo viac, tak možno mať Jordan viac bodov, vieš, také, neviem, v tomto sa akože... Toto sa aj pri Greckým niekedy vyťahovalo, vieš, že to je také, čo ja viem. Názor na Scotta Hendersona celkovie na Portland. Inak díky za podcast, ať sa daří. Díky. Ďakujeme. No podľa nás sa zlepšil. Na začiatku to bola katastrofa. Tú strelu mal hroznú. Uvidíme, ako to bude ďalej. Teraz sa posilnili sa aj na coaching staff. Chancy Bill, aby dostal nejakých ľudí k sebe. DeAndre Ayton ku koncu sezóny bol dobrý. Aj teraz som pozeral Bahamy, hrali s Fínskom olympijskú kvalifikáciu a hral veľmi slušne. Takže myslím si, že Portland môže byť o niečo lepšie, aj keď podľa mňa oni stále budú asi tankovať a hrať o to, lebo ako spomínam, ten draft o rok bude veľmi silný nejako tento rok, že si zaslúžia Francúzi uznanie, veď koľko ich bolo 4 v prvom kole, druhýka draftovú jednotku po sebe. A akože pohode, uvidíme. Nebudem osúdiť podľa jednej sezóny, to je skoro proste. Hej. Pekné tenisky má, tie pumy sú krásne. No. Je podľa vás Derrick Rose Hall of Fame player? To je zaujímavé. Jedna vec je, že v NBA ten status Hall of Fame je strašne nízko. Vieš, napríklad, ja neviem, Mitch Richmond tam je, alebo tak. To je proste, tak potom asi, taký hráči asi potom je, ale ako z celkového hľadiska by som povedal, že nie. Že nie, ale s tým možno, čo pre basketbal spravil, ako sa obetoval celé všetko toto, že sa niekam vrátil, že možno aj chýba mu tam ten titul, ale vieš, najmladší MVP histórie, proste veľa obľúbený. Ako, ukončil kariéru, neviem, či si... Víš, nevšimol som si. Toto je včera bolo, lebo včera Kemba Walker skončil kariéru a niekto dal, že pred mesiacom, že Derrick Rose ukončil kariéru, že či ste si vôbec všimli, že strašne potichu to... Tam sa hovoril, že on tú mi... kariéru predĺžal len kvôli tomu dílu s Adidasom, vieš, že mal na tenisky. Že no jasné. Ako by vyzerali ideálne prestupy podľa vašich predstav? Giannis do New Yorku. Hej. LeBron pred Lakers. Ale nie, akože neviem. To je také, akože chcem veriť tomu Pelinkovi, že ešte niečo spraví v tom Lakers, ale... Giannis do Lakers, LeBron dôchodok. No. Hej, akože Ježišmaria, Giannis do Lakers, to by bolo, no. Ale... No mne sa napríklad páči to, čo ten New York spravil. Že skôr asi ten príbeh, akože aj tí hráči sú kvalitní, ale ten príbeh, že tých kamošov z oného mohli by sa premenať na Villainova. Vieš, že by boli takí. To akože sa mi celkom páči, ale ako ideálne prestupy, no to je ako... Ideálne prestupy neexistujú. To až potom, jak to všetko zapadne. Ale tak napríklad ideálne prestupy Boston urobil. Áno. Boston presne. Celtics robil úplne, že ideálne prestupy. Boston to spravil super, alebo predtým Denver, ktorý napríklad Aarona Gordona získal, že vlastne tiež im tam perfektne zapadol aj KCP, tituloví hráči, takže to bolo tiež výborné. Predtým ešte Jrue Holiday, ktorý je vlastne v dvoch tých prestupoch, aj do Milwaukee, aj do Bostonu. Áno. Nechcete si založiť Hero a pokračovať dál? Akože Hero to je taká, že neviem, ja mám Patreon niekde, funguje, viem ako, aj Toldo sme skúšali, ale ja sa bojím, že Nemáme taký výtlak. Nemyslím si, že by sa dokázalo vyzbierať... Nie sme Boris a Brambor. Áno. A chce to proste, že
sú to nejaké stovky eur na to, aby sme vydali epizódu jednu, keď chceme to robiť takto nastavenej laťke vysoko, čiže naozaj neviem, či to má potenciál na to, aby sa vyzbierali na to fanúšikovia. Problém je ten, že ja si nemyslím, že to robíme slušne, len nie je to futbal, hokej, že vlastne je to NBA a síce v Čechách to má veľký podporu a na Slovensku tiež máme takú skupinu ľudí, ktorí to radi počúvajú, pozdravujeme Delika. Áno. Čiže je to fajn, ale podľa mňa nemáme taký výtlak, že zase musíme byť realisti. Keby každý z vás poslal euro, tak akože áno. Ale to vieme, že každý, kto to počúva, euro nepošle, takže asi aj 50 centov by stačilo od každého, čo to počúva a myslím si, že by sme boli v pohode. A to by sme posunuli latko aj kľudne aj vyššie. No a to ešte, áno, Frank ešte vlastne hovorí, že ešte vyššie by to išlo ten level, čiže áno, ja by som povedal, že tým, že sme kvalitní, je vidieť aj tuto zrejme Franka z produkcie, ktorý prvé epizódy zaspával a teraz počúva normálne. Áno, sám hovoril, že počúva, čo ten DeRozan, akože na začiatku. Spomenuli sme ho dnes a vidíš aj otázka, ako hodnotíte kariéru Carmela Anthonyho? Za mňa veľká škoda, že nikdy nezískal titul. No... Tiež som mal s ním také, že láska, nenávisť. Akože podľa mňa už v prvú sezónu, čo prišiel do NBA, mal lepšiu ako LeBron, ale LeBron dostal Rookie of the Year. Je tam, dá sa povedať, polemizovať, že nebolo to úplne jednoznačné pre LeBrona, alebo tak, aby som to povedal. Že veľké prekvapenie už keď nastúpil do NBA, mal výborné. Skvelý strelec, ale... Podľa mňa si to presral hneď na začiatku, keď mali v Denveri finále východnej konferencie a potom tú ďalšiu sezónu, tuším, mohol počkať kľudne do free agency a podpísať s New Yorkom akože zadarmo, ale miesto toho chcel prestúpiť do New Yorku a New York za neho musel obetovať ja neviem, Gallinariho, Wilsona, Chandlera, nejaké píky, proste veľa hráčov a prišiel do týmu, ktorý bol úplne vybrakovaný, vieš. A to bola podľa mňa úplne sprostosť. Mohol počkať, mohol tam podpísať, mohli byť silní, mohli dať o titul. Takto proste bol síce výborný strelec, výnimočný, je to vidieť na olympiádach. 3 zlaté medaily, ale nikdy to nebol tým, ktorý by mal najviac ako druhé kolo playoff. A proste taká tá jeho spúpnosť a všetky tieto veci boli zlé a plus, vieš, potom tam bol, vieš, Emery Stoudemire, ktorého som mal strašne rád, ale ten mal kolena v prdeli, čiže ten mal 1,5 sezóny. A potom už sa snažili tých starých borcov, ja si pamätám, že som tam bol na basketbale a ešte tam bol Rashid Wallace a takíto borci, ale to už proste, vieš, to už nemalo nejaký význam a za niektoré veci si môže sám, že proste môže si aj sám, ale výnimočný strelec. Tak. No a záverečne, toto je akože, to iba prečítam, ale je akože z najlepších otázok, aké sme kedy dostali. Jaký máte názor na přestupy v NBA? To je úplne, že... To je dokola. Ale verím tomu, že sme zodpovedali na túto otázku. Ale jeden sme zabudli, Teo. Dobre, že to povedal posluchač. Mi to napadlo, lebo zabudli sme na Dejante Murrayho do New Orleans Pelicans. Ježišmaria, to je podľa mňa... Tak vieš, nakoniec výborná otázka. Tak podľa mňa je to výborný podpis. Tiež Lakers dostali košom v niektorých veciach a konečne proste Pelicans majú rozhrávača. Na tomto poste boli slabší. Uvidíme, jak to vyskúšajú, či stále sa hovorí, že Ingrama vymenia, či ho nevymenia, či je tam CJ McCollum, je tam Zion Williamson. Výbornú obranu mali proste. Takže OK si vyzerajú fakt, že je skvelé. A Dejante Murray je jeden z najnedocenejších hráčov. Proste keď si zoberieš za mal za posledných 4-5 sezón mal tuším 22 bodov, nejaké, neviem, získ a 5 asistencií a takýto štatistik má strašne málo hráčov. Veľmi dobrý obranca, rukatý, nohatý, proste zlepšil sa aj v tých kláč veci a nie je až taký trojkár, ale je to rozhorávač. New Orleans to môže podľa mňa výrazne pomôcť, uvidíme, aké spraviť ďalšie tie moves. Áno. A posledná otázka, ako dlho vydrží Bucks spolu a hlavne tréner? No, tak to je dobrá otázka, ale keď budú zdraví, niečo tam bude môcť byť. Ukázalo sa, že Drew Holiday je lepší ako Dame Lillard, teda respektíve, keď ideš za titulom. A no neviem, akože je tam Doc Rivers, ktorý akože ja by som od neho nečakal žiadne zázraky. Jeden zázrak sa mu podaril, keď vyhrali s Bostonom titul, aj keď ten Boston bol fantastický, ten tým. To za to pokoj, ale ukazuje sa, že nie je až taký dobrý tréner. Podľa mňa toto nie je o Docovi Riversovi. Ja si myslím, že ten tým je proste... Už to nie je dobre poskladané. Majú problémy so zraneniami. Dame Lillard síce hovoril, že sa bál, netrénoval toľko ten rok, že ho idú vymeniť, že teraz bude oveľa lepšie pripravený. Verím tomu. Ale ukázalo sa, že proste majú strašný problém na backcourte, čo sa týka obrany. Hovorili sme, že tam by sa im hodil ten Caruso. Mhm. Ten trade sa im pýtal ešte sezónu z Oklahomy, že Brooka Lopeza vymeniť za toho Dorta, že to by možno bolo zaujímavé, že to už po tejto chvíli padá.
Chris Middleton trošku zlepšil tiež zase zranenia. Janis ide teraz z olympijskú kvalifikáciu olympiádu, že proste pôjde all-in. Nikdy nemôžeš odpísať tým s Janisom, to proste to by bolo na hlavu. Ale neverím im. Nie je to pre mňa tým na úrovni Bostonu, New Yorku Knicks alebo aj zdravej Philadelphia, že proste tie týmy sú podľa mňa vyššie a uvidíme, keď Orlando ešte možno spraví nejaké moves, tak možno aj tí sa ešte zlepšia. Z druhého sledu tam Cleveland, ktorý podpísal Donovana Mitchella, či tam nebude ešte nejaké zlepšenie, keby vymenili Garlanda. Neverím Milwaukee, akože budem sa rád miliť, lebo som fanúšik Janisa, mám rád tú jeho energiu, tejto hráč, ktoré obdivujem. A obdivujem aj za to, že teraz som videl video, jak ukazoval pop, čiže je na strane Kendricka Lamara, takže za to má tiež môj big up. A uvidíme, no. Neviem, aký máš na to názor, Teo, ty, ale skeptický som. Nie, podľa mňa to už ten titul, tento tým nevyhrá v takomto zložení, lebo tam, keď oni vyhrali ten titul, tam to bolo. A ten Jrue Holiday sa stále zabúda, že aký je dôležitý. Chris Middleton už je starší, odišli tam, že viacej hráčov odišlo, aj ten Budenholzer, ten tréner, nakoniec to tam vybudoval ten tým a pomaly sú, nemajú obranu. A mi to prišlo a hlavne aj to vedenie mi prišlo také zmetočné minulú sezónu, že to trénera vyhodilo, ktorý mal na konci sezóny lepšiu štatistiku ako Doc Rivers. Neviem, príde mi tam, že není tam nejaký dobrý vibe, že niečo v tom zmysle. Čiže a presne, čo sme hovorili, ten východ je silný. A určite bude rozhodovať aj zdravie, samozrejme. A ešte ma napadlo, že keby sa Janis rozhodol, že sa chce dať vymeniť, takže koľko to bude pikov? 10, 11? Ty kokos, no to by bolo, že to na toľko pikovaní OKC nemá. Utah možno má. Áno. No. Dobre, tak ďakujeme teda, Tomáš, díky, že sme si opäť dnes mohli pokecať o našom obľúbenom športe. Vám ďakujeme, že ste nás sledovali, ako sme už na začiatku povedali, je to posledná epizóda pod The Streets ako video. Každopádne ale sledujte naše sociálne siete, či už Twitter alebo Instagram. Tam určite dostanete informácie k tomu, že ako ďalej budeme pokračovať a budeme radi, keď nám zachováte priazeň. A sme otvorení spolupráci novej, keď sa niekto ozve a bude to dávať zmysel pre obidve strany, tak by sme boli radi, čiže áno, to nechávame ako takú otázku na leto. Čaute, ďakujeme. It's Lillard, he got the shot!